Ja neviem, či je to konkrétne to miesto, kde sme zbierali konáre. Momentálne je to tam vybudované úplne, nanovo oplotené s bránami, je otvorený areál kasárny, aby sme tú garáž, ktorú sme dneska prenajali pre tú obsluhu vedeli využiť pre potreby nitranských komunálnych služieb. Ja si myslím, že to rozhodnutie je správne, robiť tie zberové dvory, aj vzhľadom na to, že náklady na komunálny odpad sú pomerne vysoké, alebo na zvoz komunálneho odpadu. Pokiaľ budeme mať vyseparovaný odpad v mestských častiach, tak to bude určite pre nás zaujímavejšie. No a ďalšia vec, ktorú treba povedať, že v lokalite Zobor sa nám dosť často hromadia čierne skladky. A musím povedať, že aj separovaný zber, pokiaľ sú tam kontajnery, poviem príklad, ja neviem, amfiteátra, kde sa nám permanentne hromadí obrovské množstvo separátov a ja predpokladám, že týmto sa to odstráni, pretože nikto nebude riskovať pokutu, keď môže o 200 metrov ďalej doviesť to na zberový dvor. Takisto otázka okraja mesta Nitry a stretu s nitranskými hrnčiarovcami je dosť problematická oblasť, kde máme problém s odpadom, tak ja verím tomu, že tie zberné dvory tomu pomôžu. Ja si myslím, že je pripravený a že by mohol začať fungovať možno od novembra. Vjazd je z Hrnčiaroviec, z tej Jeleneckej, alebo aká to je? Hrnčiarovská Jelenecká cesta. Oni sa budujú všetky postupne, asi pôjde druhý v Janikovciach a potom pôjde na Braneckého. Takže oni v podstate všetky sa nejakým spôsobom postupne budujú.